Milí rodičia, starí rodičia a priatelia našej školy, chceli by sme vás pozvať na druhý ročník Angela Festu, ktorý sa uskutoční 29. mája 2015 v Dome kultúry. Čo nás čaká tento rok? Výstava našich úspechov, projektov a výtvorov, ktorá bude pred vystúpením. V samotnom vystúpení uvidíte krátky výstup zo života Angely Meriči, tanec vzkriesenia, školský rap, škôlkarskú hymnu a jarmok plný talentov. Zaručujeme vám skvelú zábavu. Lístky si môžete kúpiť na sieti skolaportal.sk 2 týždne pred vystúpením. V preklade na našej školskej vrátnici. Dúfam, že sa vám bude vystúpenie páčiť a tešíme sa na vás. Ahoj!